Dobre, ja som všetkým, ahojte, z Hobbymánie, Mr. G a so mnou je tu, teraz sú ty kokos, Martin Beseda. Beseda. Pohode. Budeme besedovať. Tak. Spravím ešte raz. Úplne, nie, je to takto, to sa vyľúbi, to je dobré. A ty sa čomu venuješ, tak akože, okrem teda nejakej práce, hej? Každého nás niečo živí, ale máš aké koničky? No na koničky moc času nie je, ale hlavne káva. Máme mikropražiareň kávy v Prívidzi, takže to v podstate okrem rodiny toto je to. Dobre, ku káve sa chcem dostať tak akože v takej hlavnej téme, lebo ja milujem kávu a rád skúšam kávu, čiže tvoju budem skúšať prvýkrát a teším sa na to. A možno by ma skôr zaujímalo, ako si sa vôbec dostal k tomu, že by si pražil kávu. To je super príbeh, akože je to v zásade taký štandardný, asi by som povedal taký štandardný príbeh každej pražiarne, každého pražiara. 5-6 rokov dozadu bolo akože top, čo si mohol dať, espresso v nejakej krčme, keď si tam videl, že je Popradská, nič proti Popradskej. Čiže kdesi čosi sa začali vynárať nejaké slovenské pražiarne a práve moja tedy ešte priateľka mi objednala Green Plantation? Ja som ešte len v štádiu objavovania, čo všetko na Slovensku je. Jedna, aspoň teda, čo som ja zaregistroval, jedna z prvých slovenských pražiarní, že od nich mi ona objednala nejakú prvú kávu, to bola, ak si dobre pamätám, nejaká taká arabico, robustová zmes, taká štandardná, ale bol to dramatický. Ja mám tiež veľmi rád tieto zmesy. Bol to ale akože dramatický rozdiel oproti tým komoditným kávam a potom čo? Potom v podstate som zistil, že kamarát v Kanianke cez ulicu predáva kávu pod svojou značkou a takto, že s ním som sa dal nejako do rečí, od neho som si kúpil vlastne môj prvý Aeropress a v podstate už to išlo, už som sa začal do kávy viac akože vrtať ako kávopič. A niekde len tak akože úplne náhodne Google, Facebooky, neviem čo, vyhodil nejaký blog, že káva sa dá pražiť v popcornovači. A super, som si kúpil popcornovač, niekde som našiel nejakého takého, akože nejakých, čo predávajú skrátka zelenú kávu neupraženú po kilách, tak som objednal, hodil som to tam a super, z toho bola káva. Zrazu za pár minút upražená káva. Akože, dobre, nemôžeme to porovnávať s regulérnou pražiarňou, ale akože za pár minút si mal doma upraženú kávu, ktorá sa dala vypiť. To bolo akože super. Ja som dlho fungoval napríklad na kávovare za 100 € z Lidlu. Jasne. Toho je dobrá káva. Keď sa človek posnaží, tak je z toho fakt dobrá káva. Dá sa, jasné. A ja som síce vždycky trošku modifikoval tie sitka, aby to bolo... Hej, v rámci možností. Áno. Hej, určite. Teraz ja keď sa tak zoberiem, ja už nemám čas na to, že by som ešte doma aj pražil, lebo fakt to už by bolo moc, hej. Vôbec by ma nenapadlo, že kde by som išiel kúpovať zelenú kávu. Možno to bude znieť prekvapivo, ale je dosť veľa firiem, ktorí sa venujú týmto dovozom vlastne z celého sveta. Ja teraz napríklad posledné obdobie objednávam, je to z jednej slovenskej firmy, ktorí majú priame kontakty na brazílske farmy a takto, že tam oni majú svoje nejaké vzťahy s farmármi a takto priamo z tých plantáží, že to ťahajú sem, že od nich objednávam hlavne, teda oni sa zameriavajú na tú Brazíliu, takže hlavne to. Potom nedávno som objavil, no vedel som o nich dlhšie, ale dve kočky v Brne a oni zase majú nejaké väzby, nejaké vzťahy na Kolumbiu a na toto, čiže teraz najnovšie myslím, že aj nejaké Mexiko sem do Brna doviezli a takto, takže tam sme sa dokonca u nich osobne zastavili. To tak nejak vyšlo logisticky. A od nich sme brali práve túto Kolumbiu, takže akože ono tých zdrojov je dosť a hlavne po Európe je tých firiem veľa. Keď sa ideme trošku baviť o množstvách, tak koľko? Dobre, ja si myslím, možno mesačne spracuješ kávy. Pár desiatok, keď je lepší mesiac, niekoľko 100-200 kg možno, že keď akože, že je nejaký mesiac, že prídu do toho aj nejaké akcie, že príležitostne ideme niekde na nejaký festival alebo niekde si čosi, kde si dohodneme niečo, tak
tak vtedy sa to dá, ale po väčšine sme v desiatkách kilogramov. Keď už sme pri tom, že sa posúvaš dopredu, čo všetko si sa naučil nové napríklad, odkedy si začal sa venovať káve? Naučil som sa pražiť kávu. Každým pražením, akože ozaj, akože bude to znieť ako klišia alebo čo, ale ozaj, že za každým, keď som v tej pražiarni, tak ešte stále má už len ten samotný proces toho praženia dokáže prekvapiť. Lebo ono je to akože stačí, že je vonku chladnejšie, nejako, ako napríklad dneska, že je takto nejako že vyzerá to na dažie, aké je to slovo? Je vlhko, áno, to je to slovo. A mám viac otvorené okno, tak zrazu proste tá pražička, ten stroj pracuje trošku inak a zrazu to je celé trošku inak poposúvané, čiže na to treba nejako reagovať a to si tak človek akože v priebehu toho začne uvedomovať, že vlastne taká blbosť, že nemám to na vetračku, ale mám to normálne otvorené a už zrazu ten môj profil ide niekde inde, ako by som potreboval. Čiže v podstate každý deň je tam nejaká iná srandička, čo ťa vie prekvapiť. Napríklad málo ľudí vie, teda ja som to predtým, než som sa začal v tom trošku tak akože viac hrabať, tak ja som nevedel, že káva ako taká je ovocie. No až potom, keď som to tak akože začal si čítať o tom, hovorím, že OK, čo by si odkázal ľuďom, ktorí sledujú a pozdravenie, nejaké poďakovanie možno a tak. Deti. Ale nie. Deti a mládež. Deti a mládež, presne tak. Čo ja viem, treba si ten život užívať. Teraz všade počujeme samé, za výraz sračky, stadial. Treba si ten život napriek všetkému užívať, treba sa venovať tomu, čomu sa chceme venovať. Dá sa všetko, čo chcete, ale moje najdôležitejšie zistenie, ak chcete robiť biznis, najprv robte biznis, potom robte deti. Je to jednoduchšie. Takže robte deti. Tak. Aj biznis, ale ako je to na každom, ako si to zvolí, ale určite sa ten biznis štartuje ľahšie ešte najskôr. Určite. A teda ďakujem za pozvanie, bolo to super. Ja ďakujem, že si prišiel. Napíšem si zoznam, o rok to čekneme a uvidíme, kam. Ale ja ťa skontrolujem. Dobre, budem sa tešiť. Dobre, ďakujem. Dobre. Díky moc. Ďakujeme, že ste nás dneska sledovali. Nezabudnite nám dať odber.